Ak by ste videli to, čo som ja videl včera večer, tak by ste boli naozaj ohúrení. Nepredpokladám, že to uvidíte, ale bola to naozaj skvelá vec. Človek takmer nikdy nevidel nič podobné. Chcel sa dostať do bezpečného priestoru. Bolo to celé železné, ale nedokázal to. Lebo naši chlapci boli takí rýchli a dokázali protivníka prekonať veľmi rýchlo a tých protivníkov tam bolo veľa. A rozmýšľali, že či ich dokážu prekvapiť. Bolo to prekvapenie, ale oni čakali na niečo. Bolo tam veľa streľby a prestreliek. To ste videli. A chcel sa dostať do ukrytu. Ale nebol to bezpečný ukryt, lebo v opačnom prípade by sme ho vyhodili do vzduchu v podstate za 47 sekúnd bez ohľadu na to, aká hrubá by bola tá oceľ. Mali tam hrubé dvere, ale nedokázal sa dostať k tým dveriam. Dostal sa k dveriam, ale nedokázal ich zavrieť za sebou. Naše schopnosti sú také, že naši nepriatelia si ich ani predstaviť nevedia. Nikto nemá také vybavenie, ako máme my. Maduro bol lídrom nelegálnych sietí, pašerákov drog, ktoré boli pašované nelegálnym spôsobom do Spojených štátov. Robíme biznis s ropou. A teraz v podstate budeme predávať o mnoho väčší objem ropy, lebo oni nedokázali ťažiť túto ropu, takže budeme predávať o mnoho väčšie objemy ropy pre iné krajiny. Obrovská americká vojenská prevaha, útok z mora aj zo vzduchu. A takýto útok ľudia nevideli už od druhej svetovej vojny.